Vítam vás teda na tretej prednáške v rámci predmetu webové publikovanie v tomto semestri. Kým minulé dve prednášky sme sa venovali značkovacím jazykom a venovali sme sa teda XML-ku, HTML-ku a kade čomu okolo tohoto CSS-ku a kadejakým iným značkovacím jazykom, dnešná prednáška bude z trošičku iného súdka. Bude taká, nazvime to, že právnicko-licenčná. Prvá časť prednášky pre vás možno bude opakovanie toho, čo ste sa dozvedeli na predmete právo informačných systémov, alebo neviem, ako sa presne teraz ten predmet volá. Predpokladám, že mali ste ho všetci. Je tu niekto, kto nemal žiaden predmet, ktorý by niesol som názov právo? Myslím si, že ten predmet bol povinný. Ak tu niekto je taký, kto nemal žiaden, tak napíšte do chatu, aspoň bude mať nejaký prehľad. Druhá časť prednášky sa bude venovať konkrétnym licenciám a ak si dobre pamätám, tak licencie ste na práve nepreberali. Kľudne ma opravte v čete, ak sa mýlim, ale myslím si, že jednotlivé typy digitálnych licencií sa na práve nepreberali. A keďže sa bavíme o webovom publikovaní, to znamená, že do publikovania na webe vždy, keď niečo publikujete, tak by ste to mali publikovať pod nejakou licenciou alebo nejak implicitne, to možno nejak autorský zákon chráni, tak som si povedal, že na tomto predmete poprechádzať si tie jednotlivé licencie a skratky, s ktorými sa dennodenne stretávate, môže mať pre vás zmysel. Začnem teda tým, čo sme si povedali počas minulých týždňov. Počas minulých týždňov sme sa bavili, alebo teda hlavne minulý týždeň sme sa bavili o CSS-ku, ktoré teda vychádzalo z premisy, že je vhodné mať oddelený obsah a oddelenú informáciu o tom, ako má byť obsah formátovaný. A pričom sme si povedali, že tento prístup má viacero výhod. Jednak môžeme ten istý obsah štýlovať na viacero spôsobov a jednak môžeme zase aplikovať jeden štýl na viacero rôznych obsahov, takže vieme viac nejak znova použiteľne používať tieto veci. Povedali sme si, že sú nejaké základné zápisy v CSS-ku, to znamená, že kedy adresujeme element, kedy adresujeme element s triedou, kedy adresujeme element s idečkom. Pamätáte si, že aký bol zásadný rozdiel medzi triedou a idečkom? Vie mi to niekto napísať do chatu? ID musí byť jednoznačné. A keď sa bavíme o nejakej špecificite, tak čo má prednosť? Identifikátor triedy alebo identifikátor ID? ID, super, jednoznačná odpoveď. To znamená, že predpokladám, že aj tieto najzákladnejšie zápisy, že čo robí čiarka, čo robí väčší, menší, že si zhruba pamätáte. Máte tu teda taký ten prehľad o najpodstatnejších vecí povedaný, aby ste si to pripomenuli. Bavili sme sa o tom, že vieme zapisovať farby rôznymi zápismi. Tie zápisy máme rozšírené o možnosť zapisovať priesvitnosť. Tu pre istotu máme znova uvedené tú mieru priority aplikovania pravidla od najvyššej. To znamená, že môžete si tu zopakovať, ako veľmi má čo prednosť pred čím v CSS-ku. Máte tu v princípe opakovanie všetkých tých podstatných vecí, to znamená, bavili sme sa o RSS-ku, bavili sme sa o tom, že to RSS-ko sa dneska najviac využíva na podcasty, kde to RSS-ko je nejaké XML-ko, kde sú metadáta a link na audiosúbor. Bavili sme sa o tom, že SVG-čko ako vektorová grafika je v skutočnosti textový formát, lebo je to tiež XML-ko a z toho nám plynuli nejaké výhody, ktoré tu máte tiež povedané. Takisto sme sa bavili, že EPUB ako elektronická knižka je archív nejakých zip súborov, a teda zipka nejakých súborov, kde sú XML-ka, HTML-ka, obrázky, štýly a tak ďalej. Povedali sme si niečo o PDF-ku, to znamená, že PDF-ko ako portable document format má svoj zásadný zmysel v tom, že súbor v sebe nesie kompletne všetky prvky, ktoré potrebuje na to, aby bol zobrazený správne a na všetkých zariadeniach vždy úplne rovnako. No a potom sme si ešte povedali niečo o Markdowne, že je to nejaký jednoduchý spôsob, ako písať nejaký základným spôsobom naformátovaný content na web, ktorý je priamočiaro preložiteľný do HTML-ka, ale píše sa to rýchlejšie a človek si nemusí dávať pozor na párovanie značiek a na všetky možné ďalšie vlastnosti, ktoré v tom HTML-ku
Máme. Takže toľko k takému nejakému stručnému opakovaniu. Vzhľadom na to, že tie prednášky máte náhraté, tak nebudem to opakovanie nejak zásadne rozpitvávať a strácať tým čas. Pôjdeme rovno na to, čo nás teda čaká dnes. Čaká nás intellectual property, čiže duševné vlastníctvo, čakajú nás licencie a čakajú nás nejaké informácie o DRM, to znamená na tom Digital Rights Management. Duševné vlastníctvo v Slovenskej republike je definované ako majetok nehmotnej povahy, ktorý je výsledkom tvorivého myslenia alebo tvorivej duševnej činnosti a je predmetom právnej ochrany. Jeho používanie je viazané na súhlas autora alebo tvorcu. To je nejaká definícia duševného vlastníctva v rámci slovenského právneho systému. Pričom to právo duševného vlastníctva na Slovensku v slovenskej legislatíve sa delí na dve časti. Jednak na autorské právo, to znamená, že sú to práva súvisiace s autorským právom, ktoré sa viacej možno viaže na umeleckú a nejakú kultúrnu oblasť. A potom tzv. Právo priemyselného vlastníctva, ktoré skôr súvisí s tou ekonomickou alebo technickou oblasťou. A to autorské právo primárne chráni diela, to znamená literárne diela, hudobné diela, fotografické diela, a nejaké zvukové záznamy a dielom sa v zmysle slovenského právneho systému myslí aj počítačový program alebo počítačová databáza. Na to, aby vaše dielo, to znamená váš počítačový program napríklad, alebo nejaké dielo, ktoré vypublikujete niekde na webe, bolo chránené autorským zákonom, to nemusíte nikde registrovať. To znamená, nemusíte sa vy nikde registrovať, aby ten autorský zákon chránil vaše dielo. Tá ochrana vášho diela vzniká úplne automaticky a ústredným orgánom, ktorý by v rámci Slovenska na toto mal nejakým spôsobom dozerať, je Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Čiže autorské právo chráni diela a počítačový program a databáza je dielo. Právo priemyselného vlastníctva zase hovorí, že nechráni diela, ale chráni ako keby predmety vytvorené tvorivou duševnou činnosťou, to znamená nejaké vynálezy, technické riešenia, dizajny a chráni to prostredníctvom označenia. Prostredníctvom označenia napríklad ochrannou známkou. Na to, aby takýto nejaký predmet, nejaký váš vynález, váš dizajn, váš produkt mal ochrannú známku, sa potrebujete zaregistrovať. A tu sa neregistrujete na žiadnom ministerstve, ale registrujete sa na Úrade priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky. Čiže toto je rozdiel medzi tými dvomi oblastiami práva, medzi tým akože autorským právom a právom priemyselného vlastníctva. Prosím vás, ak čokoľvek z toho, čo hovorím, nie je jasné, alebo sa chcete niečo pýtať, píšte do chatu. Ja ten chat priebežne sledujem, priebežne si to tu preklikávam a rád budem reagovať na čokoľvek, čo tam napíšete. Keď sa budeme pýtať, že čo chráni autorské právo, tak autorské právo chráni dielo vtedy, ak spĺňa tzv. Pojmové znaky diela. Pojmové znaky diela tu máte vymenované. To znamená, že dielo je z oblasti literatúry, umenia alebo vedy. Ak sa bavíme o nejakom počítačovom programe alebo niečom takomto digitálnom, tak veľmi často to možno spadá do tej oblasti vedy. Ide o jedinečný výsledok tvorivej duševnej činnosti autora, pričom tá jedinečnosť nie je pojmovým znakom v prípade fotografického diela. To znamená, že aj keď urobíte fotografiu niečoho nejakým spôsobom, čo už niekto odfotil pred vami, stále tá vaša fotografia je vaše dielo, ktoré je nejakým spôsobom chránené. Ďalší pojmový znak je, že to vaše dielo musí byť objektívne vnímateľné zmyslami bez ohľadu na jeho podobu, obsah, kvalitu, účel, formu vyjadrenia alebo mieru dokončenia. Toto sú také akože právnická, taká, ja to nazvem, že právnická vata, ktorú možno právnici by sa na mňa nahnevali za toto pomenovanie. Pre mňa a myslím si, že pre nás podstatná vec z tohoto je, že bez ohľadu na mieru jeho dokončenia. To znamená, že aj rozpracovaný program v tej miere, v akej je dokončený, alebo nejaká rozpracovaná publikácia v tej miere, ako je rozpracovaná, je chránená autorským právom, je chránená autorským zákonom. Zároveň teda je vymenované, že čo nespadá do toho, že čo sa nepovažuje za predmet autorského práva. To znamená, že toto je v zákone explicitne povedané a platí, že na to, aby to dielo bolo považované za dielo, tak všetky tieto uvedené pojmové znaky musia platiť zároveň. To znamená, že ak akýkoľvek z nich neplatí, tak kvázi to dielo nie je chránené.
No a keď sa pozrieme na to, že ako sa pozerá náš právny systém na počítačový program, tak na počítačový program sa pozerá tak, že je to súbor príkazov a inštrukcií vyjadrených v akejkoľvek forme, použitých priamo alebo nepriamo v počítači, alebo v podobnom technickom zariadení, čiže napríklad program, software, operačný program, program na prehrávanie hudby, aplikácia v mobile, v tablete, čokoľvek. Pričom príkazy a inštrukcie môžu byť vyjadrené ako v zdrojovom kóde, tak v strojovom kóde, čiže bez ohľadu na to, či je ten kód preložený, alebo nepreložený, skompilovaný, neskompilovaný. Stále je to dielo, stále je to z pohľadu zákona počítačový program. On je špecifický v tom, že nemusí spĺňať všetky pojmové znaky diela, ktoré sme si povedali v minulom slajde. Na to, aby bol počítačový program chránený autorským právom, stačí, ak spĺňa podmienku tvorivosti, teda je výsledkom tvorivej duševnej činnosti autora. Nič viac. No a teraz komu patrí autorské právo? A ak si pamätáte, tak určite aj na predmete právo ste sa bavili o tom, že autorské právo patrí predovšetkým autorovi diela, ale môže patriť aj dedičovi, pretože majetkové práva sú predmetom dedičstva. A vykonávať autorské práva môže napríklad aj zamestnávateľ. Autorom diela je vždy fyzická osoba, ktorá dielo vytvorila. To znamená, že autorom nemôže byť nikdy právnická osoba. A vy aj keď ako zamestnanec niekde vytvoríte nejaké dielo, tak váš zamestnávateľ má z titulu zákona, že je to zamestnanecké dielo, právo to používať a nejakým spôsobom vy ste za to dostali odmenu v podobe vašej mzdy, to znamená, nie je povinný vám za to dávať nejaké ďalšie provízie a neviem čo všetko, ale stále autorom diela ostávate vy ako fyzická osoba alebo kolektív fyzických osôb, ktorí nejaké dielo urobili, to znamená nejaký kolektív zamestnancov, ktorí to dielo vytvorili. Autorom nikdy nie je právnická osoba, nikdy autorom nie je firma, autorom môže byť jedine človek v našom právnom systéme. Pri tvorbe nejakého diela môže vzniknúť spoluautorstvo dvoch alebo viacerých osôb, pokiaľ nie je možné od seba odlíšiť tie tvorivé vklady jednotlivých autorov a použiť ich ako samostatné diela. To znamená, že ak napríklad niekto píše program, kde viete jednoznačne povedať, že tieto zdrojové súbory a knižnice písal jeden, toto písal druhý a toto písal tretí, a viete sa teoreticky tváriť, že sú to tri diela, tak to môžete mať vnímané ako tri unikátne diela, kde každé má jedného autora. Ak to nie je od seba oddeliteľné, že napríklad do tých zdrojakov si navzájom komitujete a píšete a navzájom si opravujete chyby v tom kóde a je to vyslovene neoddeliteľná záležitosť, tak ste všetci spoluautori daného diela. A práva k takémuto dielu v slovenskom právnom systéme patria všetkým spoluautorom spoločne a nerozdielne, ak ste sa, ako vy autori, písomne nedohodli inak. Dielo ako také je chránené od momentu, kedy je objektívne vyjadrené v podobe vnímateľnej zmyslami. Hej, to zase narážame na tie nejaké pojmové znaky diela, ktoré sme si povedali predtým. Pričom nie je teda rozhodujúca podoba ani miera dokončenia, ako sme si povedali. A dokonca zaujímavé je to, že vznik autorského práva k dielu nie je podmienený zverejnením. To znamená, že vy, ak aj napíšete nejaký program a strčíte ho niekde do šuflíka a nikde ste ho nezverejnili, tak ten váš program je stále chránený autorským zákonom bez ohľadu na to, že či je dokončený, nie je dokončený, či je zverejnený alebo nie je zverejnený. Zamestnanecké dielo je v takom zvláštnom, alebo nie že zvláštnom, akože ono je to pomerne bežný režim, s ktorým sa stretnete. Ak vy ste niekde zamestnanec a tvoríte, to znamená, že vytvárate nejakú kreatívnu duševnú činnosť, napríklad programujete alebo vymýšľate nejaký software alebo vymýšľate nejaké riešenie, tak tam je to pomerne jasne ošetrené z pohľadu zákona. V pozícii autora pri zamestnaneckom diele je vždy ten zamestnanec, ako sme si povedali. To znamená, že tá fyzická osoba, ktorá to reálne vytvorila, ale autorský zákon priznáva výkon majetkových práv autora zamestnávateľovi, ak sa nedohodol zamestnávateľ so zamestnancom inak. Čiže ako keby to, čo vy vytvárate v tom zamestnaní, je vašim dielom, vy ste nespochybniteľný autor, ale vy k tomu vášmu dielu nemáte majetkové práva, pretože tie majetkové práva sa prenášajú na zamestnávateľa. Zamestnávateľ vykonáva tie majetkové práva, on to môže predávať, on na to môže zarábať a tak ďalej. A vy ako zamestnanec, autor,
nesmiete toho zamestnávateľa obmedziť tým, že by ste popri tom, ako to predáva váš zamestnávateľ, to predávali sami alebo udelovali súhlas iným osobám, alebo to celé riešenie predali konkurenčnej firme alebo čokoľvek. Hej. Na to nemáte právo napriek tomu, že vy ste autor toho diela. Pretože vy máte to duševné vlastníctvo, vy ste považovaní za autora, ale majetkové práva nemáte. Ďalší režim, ktorý je pomerne zaujímavý, je dielo na objednávku. To znamená, že môžete byť napríklad freelanceri na Slovensku, alebo nejaký, na Slovensku budete mať buď nejakú jednoosobovú SROčku, startup, nejakú živnosť, čokoľvek. A jedna osoba si objedná vytvorenie diela u inej osoby. To znamená, že u vás si niekto objedná vytvorenie diela, napríklad toho počítačového programu, a vy vtedy uzatvoríte zmluvu o dielo, ak by to boli dve fyzické osoby, podľa občianskeho zákonníka, a kedy je povedané, že autor toto dielo vytvorené na objednávku môže použiť sám alebo udeliť licenciu tretej osobe v dvoch situáciách, alebo za splnenie dvoch podmienok. Prvá podmienka je tá, že to nebude v rozpore s oprávnenými záujmami objednávateľa, to znamená, že tým nepoškodíte záujmy objednávateľa. A druhá podmienka je, že nesmiel vám to objednávateľ v dohode vylúčiť. Ak ste sa v dohode o uzatvorení toho diela, v tej zmluve o dielo dohodli, že toto vy ako autor robiť nesmiete, tak to proste robiť nesmiete. Bola to vec vašej dohody a táto dohoda platí. Tak ako nikdy neviete, keď ste niečoho autor, preniesť autorstvo na inú osobu, tak to, čo viete robiť, je, že viete udeliť licenciu na používanie vášho diela. To znamená, že vy môžete udeliť licenciu v dvoch režimoch, buď v režime výhradnej licencie, alebo v režime nevýhradnej licencie. Výkon pri výhradnej licencii, výkon autorských práv je delegovaný na jednu jedinú osobu, to je jedno, či je to fyzická osoba alebo právnická osoba. Ak vy niekomu dáte výhradnú licenciu, tak len on môže rozhodovať o tom, ako to dielo bude používané, či bude predávané, či bude distribuované zadarmo, čo s ním bude robené. Vy vy ako autor už do toho potom nemôžete zasiahnuť. Nevýhradnú licenciu môžete dať vtedy, ak chcete niekomu dať právo to používať, ale chcete si ponechať stále právo, možnosť udeliť to právo na používanie alebo predávanie diela aj niekomu inému, nejakým ďalším osobám. To je jedno, či zadarmo, alebo za peniaze, alebo za čokoľvek iné, ale v princípe toto je ten rozdiel, že ak niekomu dáte nevýhradnú licenciu, tak vy ste mu povedali, že používaj moje dielo, ale ja ho stále budem predávať ďalej, budem ho predávať komu chcem ďalej. Autorské právo má teda v slovenskom právnom systéme dve zložky. Sú to výhradné osobnostné práva a výhradné majetkové práva. Keď sa budeme pozerať na tie osobnostné práva autora, tak základným osobnostným právom je právo autora na autorstvo k svojmu dielu. To znamená, že vy máte právo ako autor byť považovaný za autora konkrétneho diela a máte právo sa brániť proti prisvojeniu si autorstva inou osobou. Tieto osobné práva autora sú neprevoditeľné. Vy nemôžete ako autor nejakým právnym aktom, nejakou zmluvou alebo dohodou povedať, že ja sa vzdávam autorstva a odteraz si autor ty. A podpisuj sa pod to ty ako autor. V princípe toto akože náš právny systém nepozná. Ako náhle vy ste raz autorom diela, ste ním navždy, a nemôže to byť iná osoba. A keby iná osoba o sebe začala prehlasovať, že ona je autorom toho diela, vy máte právo sa brániť zákonnou cestou, bez ohľadu na to, že či to bolo zamestnanecké dielo, dielo na objednávku, čokoľvek. Vy ste jednoducho autor. Osobnostné autorské práva sú ale späté s osobou autora. To znamená, že v momente, kedy autor zomrie, tieto práva zanikajú. To znamená, on ako osobnosť autora už k tomu žiadne osobnostné práva nemá, ale platí, že ani po smrti autora si nikto nesmie prisvojiť autorstvo dotyčného autora k danému dielu. Majetkové práva sú trošku ohybnejšie. Vy ako autor máte právo používať svoje dielo a máte právo udeliť súhlas na použitie svojho diela práve prostredníctvom licenčnej zmluvy. To znamená, že vo všeobecnosti zákon hovorí, že autorovi prináleží aj právo na odmenu. Odmena autorovi neprislúcha len v prípadoch určitých výnimiek a obmedzení pri dohode na poskytnutí bezodplatnej licencie. Čiže vy ako autor máte právo niekomu poskytnúť bezodplatnú licenciu, že mu to dávate zadarmo a potom už samozrejme nemôžete žiadať dodatočne nejakú odmenu alebo niečo. Tak ako osobnostné práva, aj majetkové práva autora sú neprevoditeľné a nemôžete sa ich vzdať,
Jedinou možnosťou je udeľovanie licencie. Hej. A samozrejme, keď niekomu dáte výhradnú licenciu, tak už tá licencia je výhradná a vy už tým veľa neurobíte. Každopádne majetkové práva sú predmetom dedičstva. To ešte si tiež povieme, že ako funguje, ale predpokladám, že ste sa to aj dozvedeli v rámci práva. Viete, dokedy trvajú tie majetkové práva? Pamätáte si to z nejakého iného predmetu? Matúš píše, že 50 rokov po smrti je celkom blízko, ale nie je na úplne presnom čísle. Marek píše, že 70 rokov a má pravdu. Majetkové práva autora trvajú počas života autora a 70 rokov po jeho smrti. Po uplynutí doby 70 rokov po smrti autora sa dielo stáva voľným dielom. To znamená, nikto naň ďalej nemá majetkové práva. Dielo sa však môže stať voľným dielom aj pred uplynutím tejto doby ochrany v prípade, že autor nemá dedičov, alebo ak dedičia odmietnú dedičstvo prijať. To znamená, že ak tie vaše majetkové práva autora nemá kto zdediť, vaše dielo sa stáva voľným dielom. Výnimky, kedy nepotrebujete súhlas autora, sú zadefinované v zákone pomerne jasne. Tu som vám dal tie najpodstatnejšie z nich. Citácia diela. Vy ak citujete dielo nejakého autora, nepotrebujete jeho súhlas. Koniec koncov poznáte to sami, keď píšete nejakú diplomovku, bakalárku alebo píšete nejaký blog na internete a chcete tam odcitovať niečo, čo publikoval niekto iný, môžete to urobiť. Nemusíte sa ho to pýtať. Ale musíte tú citáciu regulérne označiť. Musíte proste povedať, že táto časť diela je citácia tohoto diela. Označiť tam ten pôvodný zdroj. Nepotrebujete súhlas autora, keď vytvárate karikatúru alebo paródiu diela. Nepotrebujete súhlas autora, keď používate dielo na nejaké informačné účely. Keď používate dielo, ktoré je umiestnené na verejnom priestranstve. Keď vyhotovujete rozmnoženinu diela pre súkromnú potrebu, pri tomto sa pozastavím, že ak si vy napríklad kúpite nejaké dielo, to je jedno, nejakú grafiku napríklad, alebo nejaký digitálny obraz, alebo niečo, čo proste niekto vytvoril nejak digitálne a poslal vám to, vytlačil vám to, alebo vám to dal len ako súbor, vy si môžete vytvoriť koľkokoľvek kópií chcete, a nie je s tým problém. Takisto, keď si kúpite, napríklad film na DVDčku, ono otázka je, že kto v dobe Netflixu by si kupoval film na DVDčku, ale keď si kúpite proste nejaké dielo, ktoré je na nejakom klasickom nosiči, to je jedno, či je to CDčko, DVDčko, USBčko, alebo či to máte len ako súbor distribuovaný niekde z cloudu, vy si môžete robiť kópie, zálohy, čokoľvek, ale iba pre vaše súkromné účely. Nemôžete to distribuovať ďalej, nemôžete to predávať ďalej, nemôžete to rozdávať iným osobám, ani nikde verejne sprístupňovať a tak ďalej. Takisto, použitie akéhokoľvek diela na vyučovacie účely a pri výskume tiež nepotrebujete súhlas autora. Ďalej je tam použitie diela pre potreby osôb so zdravotným postihnutím, nejaké náboženské úradné obrady, sviatky a tak ďalej, alebo tzv. Náhodné použitie diela, kedy v princípe ani neviete, že ste nejakou náhodou to dielo použili. To je taký zaujímavý bod, pretože v prípade nejakého sporu by ste museli asi vedieť dosť vierohodne preukázať, že to použitie diela bolo náhodné. V čete pristála otázka, že čo keby som si pre súkromné účely vytvoril kópie niečoho, na čo nemám licenciu, alebo som si to nekúpil. Toto je akože dobrá otázka, asi otázka na právnika. Viete čo, akože dobrá otázka, zistím vám to, popýtam sa právnikov, ktorí sa venujú presne autorskému právu, nechcem vám tu akože trepnúť niečo, čím si nie som istý, lebo tam asi, kým si to vyhotovíte vy na nejakú vašu vlastnú potrebu, ťažko povedať, ale áno, Nina píše, že bolo to nadobudnuté nelegálne, to znamená, že tam ten zákonný problém asi nebude to, že to kopírujete, ale samotné to, že to vlastníte, alebo že to máte, alebo že to na niečo používate. Čiže asi to akože úplne košer nebude. Ale popýtam sa, že aké je presné znenie v rámci práva. No a teraz sme na predmete, ktorý sa volá, že webové publikovanie. Tak sa poďme baviť o tom, že keď to chcem vypublikovať niekde na web, alebo teda, že sprístupniť online. Na sprístupnenie diela verejnosti už potrebujete súhlas nositeľa práv. A je úplne jedno, či to sprístupnite spoplatnene alebo bezplatne. Toto sa však samozrejme nevzťahuje na voľné dielo. S voľným dielom si môžete robiť,
čo chcete. Je tu však veľmi tenká hranica pri citáciách. To znamená, že tam pri citáciách už sa akože posudzuje nejaká účelnosť, že do akej miery ste to účelovo mali dôvod tú citáciu niekde sprístupniť online, do akej miery nie. Hej, že či naozaj to využívate v nejaký iný prospech alebo nie. Hej, napríklad akože v duchu, že ak vy máte citácie vo vašej diplomke a vaša diplomka je zo zákona zverejnená v Centrálnom registri záverečných prác, tak je to v poriadku. Ale ak by ste napríklad zobrali celú nejakú knihu, ktorú ste si kúpili a v plnom rozsahu by ste ju publikovali na nejakej vašej stránke a povedali by ste, že však to je len citácia diela v plnom rozsahu, tak to asi nie je úplne košer. Hej? Čiže tam by ste to asi nemohli sa vyhovoriť na to, že však v princípe ja len citujem kompletne celú knihu. Dobre, vidím, že tu pribúdajú nejaké veci v čete. Vrátim sa k tým veciam, ktoré sú v čete. Čo sa týka teda sprístupňovania online, tak spravidla ten súhlas nositeľa práv potrebujete. Ono v tom predchádzajúcom slajde, lebo tu padla otázka, že keď nám chce profesor zazdieľať napríklad nejakú knihu na účel vzdelávania a uploadne nám to niekam, ja si myslím, že to úplne košer nie je, ak profesor nemá práva k danej knihe. Môžem sa mýliť, to znamená, a neberte ma teraz úplne 100% vážne, ale ja si myslím, že napríklad ja môžem použiť nejaké dielo na vyučovacie účely. To znamená, že môžem z nejakého diela podľa mňa možno zobrať nejaké textové pasáže, niečo proste použiť do nejakých slajdov, prednášok a tak ďalej. Ale nemyslím si, že napríklad knihu, ktorú som si ja kúpil sám pre seba, môžem len tak distribuovať inde. To je jedno, či študentom alebo komukoľvek inému. Myslím si, že v skutočnosti nie. Možno je to niečo iné, keď je to kniha, ktorú vydala priamo univerzita alebo ku ktorej má univerzita ako inštitúcia nejaké majetkové práva. Ale napríklad som si takmer istý, že ani ja ako váš učiteľ, keby som si teraz išiel kúpiť niekde nejakú knihu a celú by som ju naskenoval a sprístupnil vám, myslím si, že to nie je košer. Som si na 99% istý, že by som porušil majetkové práva vydavateľa, autora, kohokoľvek, kto v procese tvorby tej knihy vystupoval. Čo sa týka toho, čo tu píše Zuzana, že chcem sa naučiť robiť vo Photoshope a keďže je to na vzdelávacie účely, tak som to nelegálne stiahol. A nemyslím si, že toto je presne to, čo ten zákon chcel povedať. Pretože tu je povedané, že vyučovacie účely a pri výskume, ale nemyslím si, že na to, že aby ste si vy sami si poviete, že ja sa s tým chcem naučiť, tak si to niekde upirátim z internetu a začnem sa s tým učiť sám robiť, že to je v poriadku. Koniec koncov už napríklad pri tom Photoshope spravidla platí to, že ak to sťahujete z nejakej nelegálnej kópie, tak už to samo o sebe asi nie je úplne v poriadku, pretože už vychádzate z nejakej nelegálnej kópie. Samozrejme je niečo iné, keď samotný autor urobí niečo také, ako mnohé spoločnosti pri softveroch robia, že študentom dávajú svoje softvery zadarmo, aby sa s tým naučili robiť na nekomerčné účely a potom už keď to chcú používať na niečo komerčné, tak si to musia kúpiť. Áno, tak to aj bolo myslené, to bola len odpoveď pre Rastia, ktorá bola vyššie. Aha, OK, dobre. Dúfam, že aj na tú knihu som zodpovedal. Dobre. Pôjdeme ďalej. Čo sa stane pri porušení práva autora? Autor sa vo všeobecnosti môže domáhať viacerých vecí. To znamená, môže sa domáhať určenia svojho autorstva. To by bolo napríklad, keby som ja, neviem, zobral nejaký obraz a všade by som ho prezentoval, že tento obraz som namaloval ja, ale v skutočnosti ho namaloval niekto iný, tak autor môže zákonnou cestou sa domáhať tomu, aby ja som všade priznal, že to je jeho obraz. Môže sa domáhať zákazu neoprávneného zásahu do svojho práva aj proti osobe, ktorá sa nepriamo podieľa na neoprávnenom zásahu do toho práva. Môže sa domáhať poskytnutia informácií o pôvode rozmnoženiny diela alebo napodobeniny diela a o spôsobe a rozsahu jej použitia
a službách porušujúcich právo autora vrátane. To znamená, že minimálne napríklad, ak by ste vy používali nejakú nelegálnu kópiu softvéru, tak minimálne ten autor môže trvať a zákonnou cestou od vás vyžadovať, aby ste uviedli, že kde ste sa k tej nelegálnej kópii dostali, či vám ju niekto predal za peniaze, alebo ste si ju niekde ukradli z nejakých úložiskových serverov alebo čohokoľvek. A môže sa domáhať odstránenia následkov zásahu do práva na náklady osoby, ktorá neoprávnene zasiahla alebo hrozila neoprávneným zásahom, napríklad zničením neoprávnene vyhotovenej rozmnoženiny diela. Že ten autor sa môže domáhať to, aby ste na vaše náklady tú kópiu zničili, čo v prípade nejakého digitálneho súboru asi teda vás nestojí nič, len pár minút času, ale môže sa toho ten autor domáhať. A môže sa domáhať aj náhrady nemajetkovej újmy a môže sa domáhať aj náhrady škody. A môže sa domáhať vydania bezdôvodného obohatenia podľa občianskeho zákonníka. Čiže ak by som ja napríklad si privlastnil nejaké dielo a predal by som ho niekde za nejaké peniaze a ten autor by na to prišiel, tak okrem všetkého iného by mohol trvať na tom, že tie peniaze, za ktoré som to ja predal, som povinný odovzdať jemu, pretože ja som sa bezdôvodne obohatil na jeho diele a ja to bezdôvodné obohatenie mu môžem byť povinný vydať v prípade, že tak rozhodne súd alebo že sa tak dohodneme v rámci nejakého mimosúdneho vyrovnania, aby to na súd nešlo. A teraz, že na koho sa obrátiť, keď vám niekto porušuje vaše práva, ak niečo niekde vypublikujete, nejaké dielo a vy zistíte, že niekto porušuje vaše práva, tak vo všeobecnosti spory okolo autorského práva sú považované za občiansko-právne spory, čiže kompetentným orgánom je súd. Vy musíte podať normálnu žalobu v rámci nejakého občiansko-právneho sporu, kedy žalujete toho dotyčného, známeho alebo neznámeho, ktorý porušuje vaše práva. A v prípade, že by porušením práv mohla byť naplnená skutková podstata nejakého trestného činu podľa trestného zákona, tak potom kompetentným orgánom nie je priamo súd, ale je to orgán činný v trestnom konaní, čiže prvá inštancia je, že idem na políciu. Hej, keď napríklad zistíte, že niekto z nejakej nelegálnej vašej kópie proste zarába alebo proste berie nejaké príjmy z niečoho, na čo ste mu vy nedali právo pri nejakom vašom diele, tak to môžete riešiť priamo s orgánmi činnými v trestnom konaní. V roku 2015 vyšiel ako keby nový autorský zákon na Slovensku, ktorý trošičku sa snažil zohľadniť nejaké digitálne aspekty toho publikovania, že dneska sa veci publikujú na internete a sú v digitálnej podobe a nie v nejakej fyzickej podobe typu výtlačok alebo nejaký konkrétny predmet. To znamená, že také nejaké zásadné novinky, ktoré do toho nášho autorského zákona v 2015 pribudli, bolo to, že sa zaviedol nejaký právny režim nájmu rozmnoženiny diela v digitálnej podobe pri službách digitálnych videopožičovní, čo je akože tak veľmi komplikovaná veta, ale v princípe ako keby náš autorský zákon už zrazu reflektuje niečo také, ako ponúkajú dneska televízie digitálne, že v nejakej videopožičovni priamo na vašom set-top boxe alebo vo vašej telke si viete požičať film na 24 hodín za nejaké 2 eurá napríklad, ten film si pozrieť a máte na 24 hodín k tomu právo a potom už k tomu zase právo nemáte a či to môžete nejak vykopírovať, nemôžete vykopírovať a tak ďalej. Čiže toto sa ten autorský zákon snažil riešiť a posilňuje sa postavenie autora pri dohadovaní licenčnej odmeny, ktorá sa bude musieť odvíjať od využívania diela alebo bude musieť zohľadniť v prospech autora výnosy z takéhoto použitia. Čiže ten autorský zákon ako keby chce riešiť niečo také, že keď vy vytvoríte nejaké dielo, ktoré predávate niekomu a predpokladáte, že ten niekto na ňom zarobí 1000 eur, tak sa dohodnete, že chcete 20%, že chcete 200 eur a máte niekde zakotvené, že vy za to chcete 200 eur. Nemáte to tam vyjadrené v percentách, máte to tam zakotvené, že chcete 200 eur. A potom zrazu zistíte, že nejakým zázrakom, nejakým úspechom, že váš program vystrelil a stala sa z toho miliónová aplikácia alebo vaše dielo proste sa nejak brutálne preslávilo, zrazu zistíte, že tomu niekomu, komu ste to dali za 200 eur, že on na tom nezarobil 1000 eur, ale zarobil na tom 50 miliónov, tak ten náš autorský zákon chce nejak pomôcť tomu autorovi, kedy v princípe viete povedať, že ešte by ste mali dostať dodatočne nejaké peniaze za to, že to uspelo o mnoho viacej, než ste na začiatku predpokladali a zarábalo to o mnoho viacej, než ste na začiatku predpokladali.
Zavádza sa tam tiež nový zmluvný typ, rozšírená hromadná licenčná zmluva, čiže viete prostredníctvom nejakej organizácie kolektívnej správy získať rovno už nejakú licenciu k nejakej celej sade diel a nemusíte to riešiť jednotlivo. Zavádza sa právo autora odstúpiť od licenčnej zmluvy v prípade nevyužívania licencie jej nadobúdateľom. To znamená, že vy niekomu dáte výhradnú licenciu na použitie diela, zistíte, že on to dielo nikdy reálne nepoužil a asi ho ani nepoužije a má o to dielo záujem niekto iný, tak vy vtedy máte nejakým spôsobom právo zrušiť tú licenčnú zmluvu, lebo poviete, že on to nevyužíva, tú licenciu, a chcete tú licenciu dať niekomu inému. A tu máte teda uvedené to dohadovanie licenčnej odmeny, ktoré som spomínal, že sa bude musieť odvíjať od využívania diela alebo zohľadniť prospech autora výnosy z použitia takéhoto diela. Je tam potom nejaká novinka, ktorá sa týka práve tých organizácií kolektívnych správ. To znamená, že umožní ten autorský zákon nositeľom práv, čiže autorom, ktorí sú zastupovaní nejakými takýmito organizáciami, v niektorých prípadoch spravovať svoje práva aj individuálne, napriek tomu, že už predtým poverili nejakú inú organizáciu, aby tieto ich diela nejak spravovala. No a okrem toho, že teda máme nejaký nový autorský zákon, tak sa nám tam do toho mieša aj legislatíva Európskej únie, ktorá sa snaží riešiť v poslednej dobe aktívne dosť problém cezhraničnej prenosnosti online obsahových služieb na vnútornom trhu, to znamená vnútorný trh v rámci členských štátov Európskej únie. Pretože sa napríklad rieši, tá legislatíva EU chce dosiahnuť, alebo v tom nariadení hovorí, že užívateľ služby, ktorý získal prístup k online službe v členskom štáte svojho pobytu, aby ju mohol využívať aj v inom členskom štáte vtedy, keď tam dočasne vycestuje napríklad na dovolenku alebo služobnú cestu. Ide napríklad o služby ako obsah, ide o služby poskytujúce obsah ako napríklad filmy, hudba a aj knihy. A ten príklad možno všetci poznáte, že keď používate Netflix alebo nejakú takúto streamovaciu službu, tak na Slovensku tam máte nejaké filmy. Keď si to otvoríte, ja neviem, vo Francúzsku, z francúzskej IPčky, tak tam máte iné filmy. Keď si to otvoríte z amerických IPčiek, zase tam máte nejaké iné filmy. To znamená, že ako keby, samozrejme Netflix má právo získavať licencie s nejakou územnou platnosťou, to znamená povedať, že tento film môžem streamovať iba na území Slovenskej republiky a tento film môžem streamovať iba v Spojených štátoch, čo sa samozrejme obchádza kadejakými VPN-kami a tak ďalej. Odkedy toto Netflix robí a je masívne využívaný, tak si myslím, že stúpol počet kadejakých VPN služieb, ktoré zrazu bežní ľudia používajú, lebo zistili, že to pre nich má nejaký zmysel. A každopádne Európska únia sa snaží dosiahnuť niečo také, že ak vy ako slovenský používateľ Netflixu máte prístup k nejakým filmom v rámci Slovenska na Netflixe a odídete na 2 týždne do Chorvátska na dovolenku, aby vám tam tie filmy nezmizli, pretože vy stále platíte za tú službu ako kvázi nejaký občan Slovenska a bez ohľadu na to, že ste sa presunuli do iného členského štátu, aby ste to mali umožnené. Rastislav sa pýta, že či odporúčam pozerať Netflix so zapnutou VPN-kou. Určite som nič také nepovedal a pripomeniem, že určite je to aj porušovanie podmienok používania Netflixu. To je moja odpoveď k tomuto. Ďalšie nariadenie, ktoré Európsky parlament alebo Európsky parlament a rada rieši, sa týkajú online vysielaní, pretože poznáte to možno, že keď si chcete pozrieť cez internet, keď si niekde v zahraničí a chcete si pozrieť z archívu niečo z nejakej inej televízie, keď neviem, niekde bol nejaký zaujímavý dokument alebo nejaký športový prenos alebo niečo, tak zrazu zistíte, že vám to povie, že toto video na území vášho štátu nie je dostupné, pretože tam k tomu nie sú práva. Tak aj toto v princípe momentálne nejak legislatíva EÚ sa snaží zohľadniť. A snaží sa legislatíva EÚ trošičku riešiť aj veci týkajúce sa nejakého data miningu na účely vedy a výskumu, pretože to je ako keby Európska únia chce, aby to bola nová výnimka, že nejakým strojovým spôsobom automatizovaným viete ako keby kraulovať a načítavať rôzne dáta, rôzne diela, ale iba na použitie v rámci vedy a výskumu a nepotrebujete mať na to súhlas autora. A čo sa týka
ďalších vecí, ktoré Európska únia rieši, tak Európska únia opäť rieši aj také veci, že chce zabezpečiť väčší podiel európskeho obsahu na video on demand platformách. Avšak keďže ide o voľnú súťaž, tak nie je úplne možné to urobiť. Možno si pamätáte, že bola na Slovensku pár rokov taká diskusia, že kvóty v rádiách, že prišiel zákon, ktorý v princípe dodnes platí, že rádia, ktoré vysielajú na Slovensku, musia hrať aspoň 30% slovenskej hudby, lebo to je podstatné. Európska únia sa snažila niečo podobné zaviesť aj napríklad pre streamovacie služby, že aby v rámci EÚ na Netflixe aspoň 30% filmov boli filmy z európskej produkcie, ale v princípe vzhľadom na to, že máme v Európe voľné trhové hospodárstvo a voľnú súťaž, tak zatiaľ sa zhodli na tom, že toto asi úplne nemôžu zaviesť. Dobre, sú tam ešte nejaké ďalšie veci, ktoré Európska únia rieši. To znamená, že napríklad zavádza nové právo súvisiace s autorským právom pre vydavateľov novín dávať súhlas na použitie ich obsahu vyhotovením rozmnoženiny a sprístupňovaním verejnosti. Pretože momentálne sa veľmi často deje to, že nejaké noviny niečo vypublikujú, všetci ostatní to iba preberú a odcitujú, ale proste v princípe používajú chránený obsah bez vedomia tých nositeľov práv a hlavne takýto akože digitálny vypublikovaný kontent sa potom šíri internetom kade tade. Takže toto sa Európska únia tiež snaží riešiť. A snaží sa aj riešiť spravodlivé odmeňovanie autorov a výkonných umelcov vzhľadom na rozdiely vo vyjednávacej sile pri uzatváraní zmluv. To je presne to, čo som povedal, že trošičku sa snaží riešiť aj náš autorský zákon, že snaží sa tá legislatíva trošku vyriešiť to, že ak je pôvodne zmluvne dohodnutá licenčná odmena príliš nízka vzhľadom na neskoršie masívne použitie diela a zisky z toho plynúce, tak aby ten autor mal právo žiadať dodatočnú odmenu. Čiže toto sa tiež to európske právo snaží presadiť celkovo v rámci toho právneho systému v Európskej únii. Kto by si chcel čítať o duševnom vlastníctve viacej, tak duševnevlastnictvo.gov.sk, priamo vládna stránka, kde k tomu nájdete veľa informácií. Stránka je vlastne v správe Ministerstva kultúry a Úradu priemyselného vlastníctva. Toľko k autorskému zákonu, k autorským záležitostiam, k ochrane diela a tak ďalej. Sú nejaké ešte otázky k tomuto, alebo sa môžeme posunúť ďalej? Otázky zatiaľ neprichádzajú. Ešte sa opýtam, bolo tu pre vás aj niečo nové, alebo všetko, čo tu bolo, bolo vlastne aj skoupom predmetu právo? OK, pribudla tu jedna odpoveď, že tam bolo aj niečo nové, tak verím, že ste si minimálne zopakovali niečo, čo ste sa dozvedeli na práve a popri tom ste sa možno dozvedeli niečo nové. No a teraz poďme na tie hromadné verejné licencie. Vy sa určite už ste sa stretli s pojmami ako Creative Commons, GPL V2, GPL V3, BSD licencia, MIT licencia a tak ďalej. A otázka je, že do akej miery týmto skratkám rozumiete a viete ich používať, alebo viete, aký je medzi nimi konkrétny rozdiel. A na úvod sa opýtam, že či viete, kto je pán na fotke? OK, píšete, že informatik. Šedivý pán s bradou. Dobre. OK, už tu prichádzajú celkom dobré tipy. Dobre, tento pán je Richard Stallman. Neviem, či vám to meno niečo hovorí alebo nehovorí, ale Richard Stallman bol taký nejaký prvý priekopník, ktorý povedal, že tak ako proste copyright, čiže niečo, čo v našom pojme poznáme ako autorské právo, tak začal zavádzať pojem, ktorý on nazval, že copyleft, a ktorý v princípe hlása slobodu v distribuovaní a rozmnožovaní diela za podmienok, že bude zachovaný copyleft princíp. Ako logo tohoto copyleft hnutia je vlastne otočené logo copyrightu. A on začal presadzovať všetky tieto otvorené licencie. Tento copyleft princíp v princípe nehovorí, že autor sa vzdáva všetkých práv. To vôbec nie je cieľom.
On iba zakazuje privlastnenie si diela, nezakazuje následné komerčné využívanie diela a považuje sa ale za virálnu licenciu, čiže ak si zoberiete nejaké copyleft dielo a vytvoríte z neho iné copyleft dielo, musíte ho tiež dať ako copyleft dielo, pričom hovorí, že keďže je to copyleft a nikto nemôže si privlastniť to dielo, tak je poskytované, že as is, čiže bez záruk, proste tak, ako je, so všetkými chýbami, nedostatkami, všetkým možným. No a na tomto princípe copyleftu sú založené licencie GPL a AGPL. GPL, General Public License, je licencia, ktorej autorom je práve spomínaný Richard Stallman, ktorého ste videli na fotke. Richard Stallman v rámci GPL licencie, ktorou začal licencovať kadejaké zdrojové kódy a programy, ktoré on písal, a povedal, že tá GPL licencia vznikla s účelom, že dáva možnosť používať, študovať, zdieľať a modifikovať predmet licencie. Čiže ak vy napíšete nejaký program a olicencujete ho GPL licenciou ako autor, tak poviete, že hoci kto ho môže používať, hoci kto ho môže študovať, analyzovať, robiť s ním, čo chce, hoci kto ho môže ďalej zdieľať a dokonca ho môže aj modifikovať a vytvoriť z neho niečo úplne iné z toho vášho diela, z toho vášho programu. Veľmi často sa aplikuje práve na open sourceové počítačové programy. Ten pôvodný text licencie vznikol v roku 1989, čiže to pomerne stará licencia. A taká zaujímavá vec je, že na samotný text GPL licencie sa vzťahuje copyright, čo akože nemám na to odpoveď, že prečo to tak je, ale je to jednoducho tak. Bola to každopádne, tá GPL v prvej verzii bola prvá licencia, ktorá posunula free software k open source softwareu. Pretože aj predtým bol software, ktorý sa dával akože for free, čiže nemuseli ste za neho platiť, že ste ho dokonca mohli aj distribuovať ďalej a používať zadarmo a robiť si s ním, čo chcete. Ale GPL 1 hovorí, že nestačí, že sprístupnite binárky, vy musíte sprístupniť aj zdrojový kód k týmto binárkam. Čiže tu sa ten software pohol od free softwareu, od zadarmo softwareu alebo bezplatného softwareu práve k softwareu s otvoreným zdrojovým kódom, k tomu, čo dnes poznáme ako open source. Zaujímavé je tu to, že ak nejaký program používa čokoľvek, čo je licencované ako GPL V1, tak podľa znenia tejto licencie celý ten program musí tiež byť vydaný pod GPL V1 licenciou alebo ešte niečím otvorenejším, a nie je nejakým spôsobom kompatibilná s restriktívnejšími licenciami. V praxi, čo to znamená? Ak vy budete písať nejaký program, ktorý vyrieši všetky problémy sveta a chcete na ňom zarobiť milióny dolárov a do toho programu použijete akúkoľvek lipku, ktorá napríklad, ja neviem, zafarbí inputy vo formulári na červeno, vtedy, keď je tam napísaná nejaká blbosť a tá lipka bola publikovaná pod GPL licenciou, tak vy nemáte inú možnosť, než celý váš program publikovať pod GPL licenciou, zverejniť zdrojové kódy a odovzdať ho celému svetu zadarmo, pretože ste použili niečo, čo má GPL licenciu. V prípade, že to neurobíte, porušujete tú GPL licenciu na úrovni tej knižnice, ktorú ste vo vašom programe použili. Čiže preto sa hovorí, že tieto licencie sú tzv. Virálne licencie alebo nákazlivé licencie, v zmysle vyslovene tej virálnosti ako nejakej nákazlivosti, že ak vy použijete niečo, čo je GPL licencia vo vašom kóde, tak on tou licenciou nakazí celý váš kód, celé vaše dielo a celé vaše dielo musí byť publikované pod tou istou licenciou alebo ešte otvorenejšou licenciou, ak sa to dá. GPL V2 trošičku upravila to pôvodné znenie, kedy akurát sa princípy povedalo taký nejaký princíp, že oni ho nazvali, autor ho nazval, že Liberty or Death, že GPL V2 nesmie byť použitá na dielo, ktorému v jeho absolútnej otvorenosti prekáža nejaký zákonný dôvod. Čiže niečo, kde je nejaká patentová ochrana, majetkové práva a podobne. Je to aktualizácia z roku 1990, čiže rok po tom pôvodnom texte, ak si dobre pamätám, áno, rok po tom pôvodnom texte. Čiže tu bolo len nejakým spôsobom vymedzené, že nesmiete GPL použiť na niečo, čo je chránené iným spôsobom, čo koniec koncov dáva zmysel. A GPL verzia 3 ešte trošičku sa vymedzuje proti takýmto všelijakým veciam, lebo ešte hovorí, že nesmiete v rámci GPL V3 licencovaného niečoho používať žiadne DRM mechanizmy na ochranu nejakých digitálnych práv, nesmiete nič uzamykať, nesmiete nejakým spôsobom brániť, aby sa inštalovala nejaká modifikovaná verzia a tak ďalej. Čiže ako keby ešte slobodnejšia alebo ešte otvorenejšia licencia z roku 2007. Čiže ak niečo uvidíte pod licenciou GPL akejkoľvek verzie, myslíte na to, že ak to použijete v čomkoľvek,
to celé čokoľvek, čo z toho vytvoríte, musíte publikovať pod licenciou GPL alebo ešte otvorenejšou licenciou. Z GPL-ka V3 vzniklo tzv. Afero GPL, čiže AGPL, ktoré hovorí, že ak... teda samotná GPL licencia hovorí, že ak distribuujete binárky, musíte distribuovať aj zdrojový kód. To sme si povedali, že to už riešila tá prvá GPL licencia. To AGPL ide ešte kúsok ďalej, ktoré hovorí, že vy musíte ten zdrojový kód zverejniť kedykoľvek, ak to niečo licencované AGPL.com používate na nejakom serveri prípojenom k internetu. Čiže stačí, že vy ako keby ste si niečo zobrali, zmodifikovali a používate niekde, kde je to pripojené k internetu, už vtedy musíte niekde v nejakom repozitári zverejniť tie upravené zdrojové kódy toho, čo ste si zobrali a čo používate niekde na svoje účely, lebo je to pripojené k sieti. Čiže ako keby ešte ďalej posunutá tá GPL licencia. Problém, ktorý so sebou táto GPL licencia nesie, je práve to, že ju nemôžete použiť na nejakú lípku. Pretože ak chcete, aby vašu lípku používali aj vývojári do nejakých komerčných riešení alebo vývojári, ktorí ten výsledný produkt nechcú licencovať pod GPL.com, tak ak vy vydáte nejakú lípku pod GPL.com, tak sa aj slušný vývojár v takomto prípade nikdy nechytí, pretože je potom problém s tým výsledným dielom. Takže vznikla aj tzv. Lesser GPL, ako keby nižšia GPL licencia, ktorá už umožňuje kombinovať GPL časti s nejakými proprietárnymi časťami v takom rozsahu, že ak použijete alebo modifikujete nejakú knižnicu alebo komponent, ktorý je licencovaný pod LGPL vo vašom riešení, tak vaše riešenie môže ostať naďalej proprietárne, ale všetko to, čo ste LGPL použili a modifikovali, musíte zverejniť. Čiže ak ste zobrali nejakú LGPL lípku, tu ste si upravili na svoje potreby a vydáte nejaké proprietárne dielo, je to v poriadku, to dielo môže ostať proprietárne, ale niekde na GitHub treba zavesiť tú upravenú lípku, lebo vy ste si ju z LGPL zobrali, upravili, takže tá lípka pod LGPL musí byť vylicencovaná, alebo teda zverejnená niekde ďalej, vylicencovaná pod LGPL. Nemôžete si to zobrať a privlastniť. Je to teda mimoriadne vhodné práve pre použitie pre kadejaké knižnice alebo nejaké komponenty, ktoré sa môžu používať na tvorbu iného diela. A tu je práve ten zásadný rozdiel oproti GPL-ku a LGPL-ku. Existuje aj tzv. GNU All Permissive License, čo je zase minimalistická licencia pre nejaké jednoduché súbory typu datasety, rytmička, podporné súbory, kde celé znenie licencie máte tu na tomto slajde. To znamená, že v princípe hovorí, že robte si, čo chcete s týmto súborom. Nemáte k tomu žiadnu záruku, je to dané as is, ale musíte zanechať ten copyright notice, ktorý tu je. To znamená, že čokoľvek s tým urobíte, kdekoľvek to dáte, kdekoľvek to zverejnite, musíte zanechať to, že kto je autor, v ktorom roku to bolo vydané a že je to chránené nejakým spôsobom copyrightom. Opäť nám tu vstúpi do toho Európska únia, ktorá vytvorila tzv. EUPL, European Union Public License, ktorá je ale v princípe vychádza z GPL V3. Je to, dá sa povedať, nejakým spôsobom, nazvíme to, nechcem povedať, že preklad, ale je to licencia kompatibilná s GPL V3 licenciou a je to vlastne len výsledkom snahy Európskej únie zaviesť open sourceovú licenciu garantovanú Európskou úniou, ktorá je dostupná vo všetkých 23 oficiálnych jazykoch Európskej únie. Čiže ak by ste si chceli prečítať kvázi znenie GPL V3, alebo teda presnejšie EUPL-ka po slovensky, máte tu na to v slajdoch link, môžete si tú licenciu čítať priamo v slovenčine. Potom existuje aj tzv. Open Source License, OSL, čo je ako keby slabšia verzia GPL. Nie je úplne jednoznačná, čo sa týka linkovania s inými licenciami. A v princípe má tzv. Patent Action Termination Clause, kedy vlastne hovorí, že získaním patentovej ochrany daného diela tá OSL licencia zaniká a tým pádom je tu v priamom rozpore s GPL licenciou, ktorá patenty považuje za úhlavného nepriateľa a nejakým spôsobom sa s nimi nekamaráti. Potom je ešte tzv. Common Public License alebo Eclipse Public License, ktorá je veľmi podobná s LGPL, ale nie je kompatibilná, pretože umožňuje choice of law, to znamená umožňuje nejakú dohodu zúčastnených strán, akou jurisdikciou sa bude riadiť v prípade právneho sporu. To znamená, že ak niečo niekomu odovzdáte pod CPL, EPL,
tak vy sa môžete ako dve zmluvné strany dohodnúť, že v prípade súdneho sporu sa budeme riadiť právnym systémom v Malajzii, lebo sme sa tak dohodli. Bez ohľadu na to, že jeden je v Amerike a druhý je na Slovensku, dohodli sme sa, že spory bude riešiť jurisdikcia Malajzie, tak sme tak dohodnutí. Ono, tieto licencie vznikali nejak trošku nezávisle od seba, aj keď boli k sebe dosť podobné. Jednu vyvíjalo IBM, druhú vyvíjal Eclipse a v princípe sa dohodli na tom, že to zlúčia do niečoho, čo sa bude volať Eclipse Public License, čiže EPL. Čiže preto aj v tom nadpise vidíte, že CPL lomeno EPL, ktoré nám ide cestou EPL alebo bude z toho EPL. Z Mozilla Public License zase vzniklo nejaké, že Common Public Attribution, ktorá v princípe hovorí, že môžete to zobrať, používať čokoľvek, ale musíte originálneho developera alebo originálneho autora priznať v momente, kedy vaša binárka je spustená alebo zapnutá. To znamená, že predstavte si, že vy ako keby ste zobrali nejaký cudzí produkt do vášho produktu a v momente, kedy ten váš produkt zapnete, tak musí vybehnúť nejaké okienko, že v tomto produkte sú použité produkty alebo v tomto diele sú použité diela týchto a týchto autorov v takomto a takomto rozsahu a priznávame sa k tomu, že sú to diela týchto a týchto autorov v takomto a takomto rozsahu. A práve kvôli tejto vete nesplňa požiadavky Free Software Foundation a tým pádom opäť nie je kompatibilná s GPL. Zuzka sa pýta, že ako to bolo pri OSL s patentom, vrátim sa k tomu. Je tam ten Patent Action Termination Clause, ktorý hovorí, že vy to dielo môžete licencovať ako open source, ale v prípade, že pre to dielo získate následne patentovú ochranu, tá OSL licencia proste zanikne a vaše dielo už je patentovo chránené. Je to odpoveď? Je to jasné? Dobre, výborne. Dobre. BSD licencia. Veľmi často sa s ňou stretnete, veľmi často nájdete pod BSD licenciou vydané kadečo na internete. A problém je, že BSD licencia nie je len jedna. Má niekoľko modifikácií, niektoré sú kompatibilné s GPL, niektoré nie sú kompatibilné s GPL. A vo všeobecnosti sa tie BSD licencie označujú ako štvorvetová, trojvetová a dvojvetová BSD licencia, alebo teda, že originálna, nová a zjednodušená. Čiže tu máte tie pomenovania povedané. Tá three clause BSD licencia v princípe hovorí, že a toto je celý text, hej? Toto je celý text licencie. Toto nie je, že výrez z textu, toto je kompletne celý text tej licencie. Vidíte, že má naozaj tri vety, alebo teda tri nejaké body. To znamená, že v princípe hovorí, že redistributions of source code must retain the above copyright notice. To znamená, že musí tam byť uvedený nejaký copyright notice, že kto je autorom, kedy sa stal autorom. Redistributions in binary form must reproduce the above copyright notice. Neither the name of the organization nor the names of its contributors may be used to endorse or promote products derived from this software without specific prior written permission. Čiže napríklad tá BSD licencia hovorí, že ak IBM-ka vydá nejakú superknižnicu, napríklad na niečo, a vy ju použijete vo svojom projekte a tá licencia je vydaná pod touto trojvetovou BSD licenciou, tak nesmiete propagovať váš produkt spôsobom, že označíte váš produkt, že náš produkt je super, lebo sa opiera o perfektnú IBM knižnicu, ktorou robí nejakú temnú mágiu. Hej. Toto nesmiete robiť, kým vám tá IBM-ka k tomu nedá akože vyslovený súhlas, že to môžete promovať použitím ich značky, ich organizácie, mien ich autorov a tak ďalej. Tá BSD licencia je o mnoho benevolentnejšia ako GPL-ko, pretože umožňuje čiastočne privlastnenie si diela, umožňuje zabalenie toho niečoho, čo je v BSD licencii do vášho proprietárneho diela a v princípe vôbec nerieši, že na čo a za akých podmienok to použijete. Linus Torvalds, ktorý je vlastne autorom prvej verzie Linuxu, v roku 2016 povedal, že over the years I've become convinced that the BSD license is great for code you don't care about. I'll use it myself. Hej. Čiže v princípe, že ak napíšete nejaký kód, ktorý vám je ukradnutý, na ktorom vám vôbec nezáleží a chcete ho dať svetu, vydajte ho svetu pod BSD licenciou, nič tým nezískate, ani tým nič nepokazíte. Hej, to je v princípe ten nejaký message, ktorý Linus Torvalds týmto chcel odovzdať.
Ďalšia licencia, s ktorou sa možno pomerne často stretnete, je tzv. Apache license. Je permissive, nie je copyleft. A hovorí vlastne to, že ak zoberiete niečo, čo je Apache license a upravíte to, už nie ste nutení to publikovať pod Apache license. Čiže vy môžete proprietarizovať to, čo si upravíte. Ak ale iba niečo zoberiete a neupravené to použijete, nie je to nejakým spôsobom modifikované, tak to musíte naďalej publikovať pod Apache license. Čiže nemôžete si to privlastniť, ak ste to nezmodifikovali. Ale to, čo ste zmodifikovali, si už privlastniť môžete. Napriek tomu stále musíte uviesť aj pôvodného autora. Ak software využíva niečo patentované, licencia musí poskytovať prístup aj k tomu, čo je patentované. A je možné sklobiť túto licenciu z GPLv3, ak výstupom bude GPLv3. Čiže toto hovorí Apache licencia, ak ju niekde uvidíte. Pre vás podstatné je to, že môžete si to zobrať, ak to upravíte, je to vaše, ak to neupravíte, musíte to publikovať ďalej aj vy. Bez ohľadu na to, či to upravíte alebo neupravíte, musíte uvádzať pôvodného autora. No a potom MIT licencia, ktorá je tiež veľmi častá, takzvaná permissive license, je kompatibilná s GPLv3, lebo je ešte slobodnejšia ako GPLv3. V princípe, ak použijete niečo, čo je licencované pod MIT licenciou, môžete sa buď odkázať vo vašej licencii na MIT licenciu, alebo môžete výsledok pokryť vašou licenciou. To znamená, že môžete to kombinovať s GPLv3, ak výstupom bude GPLv3, nie naopak. Rozdiel medzi MIT a tým New BSDL a SBSDL v princípe nie je, ale neplatí to o tej pôvodnej BSDL. To znamená, tej štvorvetovej BSDL licencii to neplatí, ale o tých zjednodušených BSDL licenciách to platí. Čiže veľmi zjednodušené. MIT licencia hovorí, že robte si s tým, čo chcete, pre mňa, za mňa si to licencujte aj inak. Čiže MIT licencia ako keby hovorí, že dielo vydané pod MIT licenciou si môžete zobrať, nemusíte ho nejak zmodifikovať, môžete si ho kompletne privlastniť a vylicencovať aj vy ten váš produkt, kde to použijete. V princípe naozaj vám dáva, že robte si s tým, čo chcete. Keď si zoberiete, toto je kompletne celý text MIT licencie a dokonca to, čo použijete, nemusíte ďalej označovať tou MIT licenciou, čiže nie ste tu ničím viazaní, je to ako keby kompletne slobodná licencia, ktorá vás v ničom, ale že vôbec v ničom neobmedzuje. Akurát, the above copyright notice and this permission shall be included in all copies or substantial portions of the software. Tu sa dá hrať so slovíčkarením, že shall be, nie že must be. Hej, čiže v princípe je to taká licencia, ktorá naozaj nie je nejakým spôsobom obmedzujúca. Padla tu v čete otázka, že či toto všetko musíte vedieť ku skúške. Preboha, nechcem od vás, aby ste sa učili tieto veci naspamäť. A určite vás nebudem na skúške ja skúšať z toho, že aký je rozdiel medzi MIT a GPL a doťahovať vás za nejaké slovíčka. To znamená, že na nejaké veci týkajúce sa tých licencií sa možno budem pýtať, ale skôr principiálne a nie akože konkrétnosti, že ktorá licencia čo konkrétne umožňuje a čo konkrétne neumožňuje. Nedávam vám to tuto v tejto prednáške preto, aby ste sa to učili naspamäť. Ani to od vás nechcem. Zahrnul som to do týchto prednášok len preto, že dnes sami viete, že keď vyvíjate nejaký software alebo vytvárate nejaké dielo, tak hlavne pri tom softveri veľmi často je to skladačka, že hľadáte vhodné komponenty a tak ďalej. A ja mám pocit, že veľmi veľa programátorov, keď používa aj takéto kadejaké komponenty z internetu nájdené, ktoré sa tvária, že sú free, takže ten prehľad o tých jednotlivých licenciách tam častokrát chýba a je to zrádne. Práve pri tých GPL licenciách je to veľmi zrádne. Takže ja som skôr chcel, aby to pre vás malo nejakú informačnú pridanú hodnotu, aby keď niečo budete používať a pozriete si, že pod akú je to licenciou, tak aby sa vám niekde v hlave rozsvietilo nejaké svetielko, že pozor, o tomto viem, že tu si musím na toto dať pozor. Mám pocit, že na žiadnom predmete sa tieto licencie neprechádzajú, preto som ich zahrnul do tohoto predmetu. Dobre, posledná licencia, ktorú si dneska povieme, alebo o ktorej si niečo povieme, je Creative Commons. Veľmi často pod Creative Commons sú rôzne diela, napríklad na Wikipedii. A problém je, že Creative Commons nie je jedna licencia. Je to množina licencií s rôznymi podmienkami použitia. Existuje 7 základných Creative Commons licencií, od najuzatvorenejšej po kompletne otvorenú. To znamená, že existuje tzv. Creative Commons
Tu vidíte, že oni sú veľmi často označované, že CCBISA napríklad, alebo CCBINCSA sú označované ako keby sadou nejakých skratiek a každá tá skratka niečo znamená. CC0, keď vidíte, že niečo licencované ako Creative Commons 0, tak je to absolútne slobodná licencia, že robte si s tým kompletne, čo chcete. Ak je to CCBI, tak to hovorí, že robte si s tým, čo chcete, ale uveďte autora. To znamená, attribution je povinné. Musíte povedať, že kto je autor toho diela, odkiaľ ste to zobrali. Ak je to CCBISA, tak to môžete aj vy ďalej distribuovať a šíriť aj na komerčné účely, ale musíte stále uviesť autora. Je tam to BI. Ak je tam CCBINC, tak to môžete šíriť do sveta s tým, že uvedete autora, ale nesmiete to šíriť na komerčné účely. To je práve to NC, že non-commercial. Ak je CCBINC share alike, tak to viete nejakým spôsobom, všetky tieto licencie, ktoré tu sú, ktoré sme si prešli, viete aj nejakým spôsobom modifikovať a distribuovať ďalej. Aj ten rozdiel je tu len v tom, že či to môžete používať na komerčné alebo nekomerčné účely. Ak sa vám v tej Creative Commons licencii vyskytne skratka ND, tak to znamená, že no derivative works to share. Že ak to vy nejak zmodifikujete, nesmiete to šíriť ďalej. A to znamená, že tá ako keby najslabšia Creative Commons licencia je práve tá, že môžete to zobrať, ale musíte uviesť autora, nesmiete to zdieľať na žiadne komerčné účely a nesmiete to nejak upravovať. To je ako keby najprísnejšia Creative Commons licencia. Dobre, toľko k licenciám. Viacej vecí k licenciám si dneska prechádzať nebudeme. Povieme si ešte niečo o DRM, to bude taká posledná kapitola dnešnej prednášky. DRM ako Digital Rights Management je nejaká ako keby ochrana alebo riadenie nejakej ochrany digitálnych práv. Vzniklo to ako nejaká sada technických možností, že ako chrániť diela podliehajúce copyrightu alebo nejaký proprietárny hardware. Je to taká pomerne kontroverzná téma. Vy sami viete, že sú rôzne názory na to, že či je OK kopírovať si hudbu nelegálne alebo nie je to OK. Jedna strana tvrdí, že je to duševné vlastníctvo a nesmiete to robiť. Druhá strana tvrdí, že takýmto spôsobom sa tí autori stanú známejší a viacej ľudí si kúpi lístky na ich koncert. Táto diskusia je tu proste odkedy je tu internet, odkedy sme cez torrenty sťahovali prvé MP3 so strašne pomalou rýchlosťou veľmi dávno, kedy sme si večer museli zapnúť sťahovanie toho, čo sme ráno chceli mať stiahnuté. Až po dnešnú dobu tá téma tu stále žije. To znamená, že jednoznačný názor na to nie je. Tí podporovatelia hovoria, že je potrebné chrániť duševné vlastníctvo proti kopírovaniu, čiže je v poriadku, keď napríklad nejaké DVDčko vymyslím si alebo nejaké USBčko s nejakým softverom je chránené proti tomu, aby ste ho skopírovali. Odporcovia hlásajú, že tým obmedzujete legitímnych zákazníkov napríklad vytvoriť si záložnú kópiu. Aj v Spojených štátoch, aj v Európskej únii právny systém legitimizuje DRM, čiže žiaden právny mechanizmus nezakazuje takúto digitálnu ochranu práv, naopak ju legitimizuje a v princípe hovorí, že jej použitie je v poriadku. To DRM-ko nájdete dnes takmer všade. Vydavatelia e-kníh si tým strážia knížky, rôzne streamovacie služby to DRM-ko využívajú, aj keď Apple sa na to v roku 2009 vykašľal. A dneska to DRM-ko nájdete aj v kadejakých inteligentných kávovaroch, žiarovkách, nabíjačkách, traktoroch, v čomkoľvek. Proste mnohí tvorcovia softveru alebo nejakého hardveru sa snažia si digitálne ten svoj hardware alebo software chrániť a znemožniť vytváranie akýchkoľvek kópií. Starý a nekomplikovaný systém na DRM-ko bol produktové kľúče. Možno to poznáte, začalo s tým Nintendo, počas hry si pýtalo rôzne kľúče z bukletu, čiže z vytlačenej knižky, ktorú ste dostali pri tom, ako ste si kúpili tú hru. Ak vám niekto skopíroval hru, musel vám skopírovať aj knižku, no asi až také náročné to nebolo. Windows od vás dodnes pri inštalácii požaduje aktivačný kľúč, ktorý následne overuje online. Sami asi dobre viete, že aj kadejaké keygeny existujú a kadejaké cracky existujú. Kým neboli online aktivácie, tak to bolo ešte o niečo jednoduchšie, než je to dnes, ale stále sa to dá nejakým spôsobom obabrávať. Presne tak, Zuzka má flashback na to, ako inštalovala Sims 2. Všetci sme tam boli, všetci sme to robili.
A vieme všetci, že tieto mechanizmy produktových kľúčov sa dali obchádzať a v princípe dodnes dajú obchádzať napriek tomu, že to nie je správne. Potom bol nejaký content scrambling systém, ktorý bol určený pre DVD nosiče, kedy obsah na DVDčku bol enkryptovaný proprietárnou šifrou a výrobca prehrávača musel získať licenciu na čítanie, ktorá striktne definovala, že čo môže a čo nemôže. Bolo to prelomené pre Linux, bolo to predmetom rôznych súdnych sporov, takže tiež sa táto ochrana úplne neosvedčila. Adobe DRM si Adobe vymyslelo na to, aby chránilo EPUB knižky a PDF súbory a fungovalo to tak, že takúto knižku alebo súbor ste si vedeli len otvoriť na takej čítačke, ktorá to vedela čítať, čiže ktorá to DRM-ko vedela nejakým spôsobom rozluštiť. Amazon využil to isté v rámci svojich MobiPocket súborov, čiže v rámci svojich Mobi knížkach implementuje túto ochranu vo svojich čítačkách. Apple mal Fairplay DRM, ktorú mal na elektronické knížky, ktoré sa dali potom čítať iba na zariadenie iBooks, neskôr Books na Apple zariadeniach. Marlin mal takúto svoju ochranu a vlastnú čítačku. Čiže rôzni výrobcovia, rôzne nejaké publikačné aplikácie alebo vydavateľstva alebo poskytovatelia kontentu sa snažili si svoj obsah chrániť prostredníctvom takýchto nejakých práv. Zaujímavé bolo, že niektorí vývojári počítačových hier a toto DRM-ko poňali po svojom. Vraj teda niektoré hry od Bohemia Interactive zistili počas hry, že či tá hra nie je ilegálna kópia, a ak tá hra zistila, ak ten software zistil, že beží z ilegálnej kópie, tak nič nepovedal, iba napríklad znížil hráčovi presnosť zbraní, čiže sa mu tá hra hrala o mnoho ťažšie, alebo Krotým vo svojich hrách takisto tvrdí, že detekuje ilegálnosť kópie a že napríklad pri ilegálnych kópiách sú na hráča vedené častejšie, silnejšie útoky, častokrát neodvrátiteľné útoky. Čiže vy máte síce pocit, že tú hru môžete hrať, ale nikdy ju nevyhráte a vždy z toho budete mať akurát nervy, ale môžete si za to sami, lebo používate nelegálnu kópiu hry. Čiže aj takýmto spôsobom sa snažia tí výrobcovia softvéru si to svoje duševné vlastníctvo a tie svoje kópie chrániť a robiť vám zle v prípade, že vy robíte zle im tým, že si robíte nelegálne kópie a nechcete im platiť za to, čo od nich používate. Ďalším spôsobom, ako sa chránia digitálne kópie, je tzv. Watermarking, čiže vkladanie nejakého vodoznaku do konkrétnej legálnej kópie, čo nie je úplne priamo DRM mechanizmom, pretože ono to nezabráni kopírovaniu, ale pri nejakom súdnom spore je jednoduché zistiť pôvod kópie, pretože sa dá dopátrať pomocou toho vodoznaku, že z ktorého originálu to napríklad vzniklo, alebo odkiaľ sa tá kópia šírila, či tú kópiu šíril niekto, kto ju šíriť mohol alebo nemohol a tak ďalej. Pomerne úspešní oponenti týchto DRM mechanizmov bol spomenutý Apple Music, Google Play Music, Vimeo On Demand. V princípe streamovacie služby dosiahli to, čo sa digitálnemu svetu dlho nepodarilo dosiahnuť. A presadili a pomerne úspešne presadzujú filozofiu, že namiesto toho, aby sme bojovali s ľuďmi, zoberte si akože príklad Netflixu a Spotify, povedali, že OK, ľudia si nechcú kupovať jeden film za 20 eur a jednu pesničku na iTunes za euro, lebo to je možno pre nich drahé a stojí im to za to robiť si ilegálne kópie, ale streamovacie služby si povedali, OK, ak vám dáme 500 filmov legálne a vy nám za to budete platiť 7 eur mesačne, tak ukázalo sa, že toto pozitívne ovplyvňuje používateľov v tom, že pochopili, že za kontent si radšej zaplatia, lebo to majú pohodlné, legálne, vo vysokej kvalite, bez námahy, bez problémov. A tým pádom toho DRM-ka ubudlo, pretože dnes pre mňa nemá zmysel kopírovať si nejaký hudobný album alebo nejaké CD-čko, keď mám zaplatené Spotify, alebo dokonca môžem mať free Spotify účet a tú hudbu si tam nájdem. Takže na čo by som tým zabíjal čas. Čiže tu akože bol ten odpor proti DRM celkom úspešný. Zuzka píše do chatu, že to ide dolu vodou, že to bolo super, kým bola jedna platforma, že teraz je tých platform 200 a každá spoločnosť má vlastnú platformu. Áno, bohužiaľ, akože a ja toto vnímam relatívne negatívne. Ešte nevnímam, že by sa to nejak zásadne dialo s hudbou, ale s filmami sa to dosť deje, pretože ono je to tak, že na začiatku, keď prišiel Netflix, tak tie veľké vydavateľstvá alebo veľké produkčné domy voči tomu možno boli skeptické a aj sa voči tomu možno trošku bránili a nechceli to robiť. Nechceli takto akože dávať lacno ľuďom streamovanie filmov, lebo stále si myslia, že sa to dá nejak inak.
A keď sa Netflix rozbehol úplne masívne a spustil túto nejakú lavínu streamovacích služieb, tak veľmi rýchlo nasledovalo HBO so svojím HBO Go. No a momentálne vlastne akože tie nejaké produkčné spoločnosti zistili, že však ono ľudia to používajú a ľudia sú ochotní za to platiť, takže teraz to presne začalo robiť. Napríklad Disney sa vyhráža, že bude spúšťať teraz nejakú svoju vlastnú streamovaciu službu a predpokladám, že tých produkčných domov, ktoré si spustia svoje streamovacie služby, bude stále viac a viac. A bohužiaľ bude to na úkor zase toho používateľa, pretože za jednu streamovaciu službu alebo za dve streamovacie služby možno človek je ochotný platiť, ale nikto si nebude platiť 10 streamovacích služieb. Takže presne ako píše Zuzka, možno to ľudí potom zase bude viesť k tomu, že radšej si upíratia nejaký jeden seriál, než by mali platiť ďalšiu službu. Ale tak to už si bude musieť ten trh vyriešiť nejakým spôsobom sám. Vidíme, že kam sa to vyvinie. Dobre, sú nejaké otázky? Na poslednom slajde máte link na Free Software Song. Keďže Richard Stallman je trošičku svojský človek, tak si zložil a naspieval aj pesničku o slobodnom softvéri. Nájdete ju na YouTube. Je to taká legendárna vec, ktorá koluje internetom, odkedy to Richard Stallman niekde prvýkrát nahral a naspieval. Môžete si to nájsť, môžete si to pustiť. Z mojej strany je to všetko. Ak sú nejaké otázky, tak pozerám sa do chatu, že či nejaké pribudnú alebo nepribudnú. Ja verím, že ste dnes získali trošku základný prehľad o tom, že ako tie licencie fungujú a čo to vôbec znamená, že niečo je publikované pod nejakou licenciou niekde na internete. Lebo dnes všetko je publikované ako digitálny obsah a spravidla pod nejakou licenciou. Takže toto je taká problémová oblasť, ktorá možno, že niektorí z vás zaspávali, lebo to bola prednáška o právničine a nie o technike, napriek tomu, že sme na fitke, ale myslím si, že je to niečo, s čím sa budete aktívne stretávať a je fajn mať o tom nejaký základný prehľad. Dobre, žiadne otázky do chatu nepribudli, takže beriem to tak, že otázky momentálne nie sú. Ja vám tým pádom veľmi pekne ďakujem za pozornosť aj tým, čo ste boli tu, aj tým, čo to pozeráte online. A budem sa tešiť na nejakú ďalšiu prednášku. Prajem všetkým pekný deň. Dovidenia.